Nekameruj! Imam kameru ja! Dobre. E, Milanka dáme. Chuďak, robiak, hovada. Chuďak, celý deň na nohách. Celý deň. Takže to neobrý zo strany. Ne, to nie je sranda. Snímame, snímamo. No, čo tu letí, jaký motýl. Môžeš tu. Ja ti mám hudiť. Hoď. Scheiße. Dobre. Máš si, brat. A prečo ja som mali hudiť? Ja vstávam o 8. 3. Vám to potom pustím. Urobím klip. Urobím klip na YouTube. Na YouTube. Ja sa natočím. Čivio, na zdravie. Na zdravie, Mirko. Zdravie. Lupni to. Lupni to. Celé, celé. A onda kosu. Petre. Čin, čin. Živeli, Petre. Živeli, živeli. Ela, ela. Popieš jednu, ideš šlápeť. Živeli. Živeli. Šlápem, vidíte, Katarína. Super atmosféra, super. Družstvo nemá. To je super atmosféra. Perfekt. Nejaké príbraty na fejsi. Uno jeden meso, meso, samo meso. Normálne, normálne. Raňajky opäť na robiť povie. Po trikrát. Ja, Tatra. Ja jem aj za nebo. Za Milan. Chce niekto? Chceš točiť? Ja. To chce snímať nás. Chce snímať? Dá? Chceš? Na YouTube. Na YouTube. Budeš, no. Vyde na YouTube. No. Daj techno hudbu na to. Áno, to urobí, no. Môže na YouTube. Kamera. Po jednom leve na Milene, ako završimo. Myslím. Da, po jednom leve.
A po nedelu, nedelu. To je náš stôl, to je za večer náš stôl. Nikto nesmie dať si sedieť tu. Samo my. Nemá vyššie družstvo. On zatvorí, no. Ešte si... Jirko, pozdraví. Dobro. Venka. Dobre, prezvisko. Tvoje. Áno. Aha. Počkaj ešte ty. Nepočul som prezvisko. Papinčáková. Bo alebo po? Bo. Bo, bo, dobre. To je nebo, jak to bola. Arnold Schwarzenegger, na zdravie, živí ho. Aj to je dobrý, čau. New York je dobrý, to mi strašne páči. Anna Sivo. Ona pritom klamíri, že najúplne, no to ja s našimi babami New York, Peťo to neznaša. Ja to nemôžem, ja Ameriku, no, Amerika, no. Amerika, no. Amerika, no. Nevolí, nevolí Ameriku. No, no. Nemá šanc. Je, Petre, Srbija! Amerika dole! Amerika dole! Serbia! Bože, bože! Serbia! Vieš to zahrať? Vieš to zahrať? New York! Milan! Živio! Živio! Živio!